tak ja vás vítam u nového videjka z Minecraftu a dnes si zahráme minihru s názvom Bedwars a som tu spolu s youtuberom Samuelom Siposom. Čus! Čavec ľudia! Jeho kanál budete mať dole v popisku videa a my sa vrhneme na hru hneď. Zase lag, super. Berem. Ča. OK. To som chcel ja! Nejaký typ to vyžral. Dostal som 25 coinov plus. What? Aj keď neviem, čo to malo znamenať, ale Parkour! Zomrel si? Ne, spadol som dole a zomrel. Tak to znamená, že si zomrel. Presne tak. Au! Tak. A ja. Ja som spadol pred tebou. Videl som. Aj. To je sračka, ty kokso. Také mal IT. No tak keď si ty youtuber, kámo, tak si fakt dobrý. Noba. Ako bez urážky, ale tak... Tower Falcon! A ja! Au! Jej! Ne, ty si ma buchol! To ma buchol. Au! Jej, sorry, ja som, tam spadol jeden typek a ja som si myslel, že to je nie on. Tam spadol typek a ja som chcel buchnúť jeho. Moje diamond! Au! Moje železo. Ne, ja nemám coiny. Ja som get down noobka. Dajte like za padajúceho Samuela. Au! Zasa! Keď nevidíte. Oja! Zasa som zgebol. No čiže? Hrozné. Ty kokso, ja A skočím už na aj niekto vyhral, ja som tu zarobil 0. Ja 625. Tak málo som si zarobil na tejto mapke. Ty kokos, ja som... Yes! 97. Čo? Mne to laglo, Som. Ja mám 29 fps, tak... Že mám dosť. Takto sa to robí. 57 coinov. Au, ja mám 2 srdiečka. Kámo, ďaleký blok. 100%. Hlasujte. Či Samuel spadne, alebo zgebne. Zgebne. No vlastne, skočí to alebo nie? Skočil! Yes! Škoda. Skočil som to. Škoda. Yes! 101 coinov. Táto mapa je podľa mňa lepšia ako The Forest. Kámo, The Forest. A ja si to vždycky mýlim. To Forest a The Forest. Hej, vidím ťa, Tower Falcon. Len Som tu nad tebou. hlavne nepoď za mnou, kámo. Inak ťa zmláčim hneď na mieste. Ja ani nechcem ísť za tebou. Ja si chcem ísť pre ten emeraldový blok. Ja mám svoj... 36. Ja mám tvoj... Spongy. To je lucky blok, ale nevadí. Skoro som skapal. Tak happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy sračky koletujú. Čo je v preklade? Tak sa Samu. A moja sestra. Všetci sa z toho rádujú. A potom sa... Nenadávaj videu. Jau. Jau. A ja. Uj. Videli Ja ste? neviem. Videli ste to, aký lag som mal? Ne, boss. Mám 1000. Čo je za mapu? Mám najviac. Čo je za mapu, kámo? Bad Pac-Man? Áno, Bad Pac-Man. Bad Pac-Man. On má Batmobil a je to Pac-Man. Yes! Resistance. To sú nutky. Som zgebol. Mňa zhodili dievčatka.
ste ma porazili babi, ale ja sa porazím aj sám, takže sa ani vysmievať nebudem. To je nutka. Bum. Ne, či vlastne speed? Kámo, ja som dostal speed. No a tomu hovoria unlucky. A to je skôr lucky ako unlucky. Ale že... Au, ja som sa zabil. Když získam 56 coinov a odobere mi to 56 coinov. Divný. Ja som tiež teraz zarobil 56 coinov. Dajte like pro gamerovi. Neviem, jak Ježiš, ani nevieš vysloviť to meno. Ujú! Radšej už ani 57 coinu. 1428 mám dokopy. A mám právo na to povedať iba 1428. Tak 1547, no. Yes! Instant heal, kámo, ja mám jaké šťastie na tie one dobré laky. Nie, som prvý. Dole. Ne, sakra. Welcome to server. What? No. Teba to odpojilo. Áno, aj teba. Ne. LOL. Chudá. Kámo, ja som... Prečo ma to do prdele odpojilo? Čo sa mi stalo? Prečo sú ku mne zlí? Sme tí, čo sa neprestanú pýtať. No prečo? OK. Efekty. OK, tak... Priznajte si to, Samuel je trápny. Priznajte si to, Samuel je trápny. Počka, to hovorím o sebe. OK. Som toho nenatáčal, kámo. No to ti verím. Lebo som už aj zabudol, jak sa ja predstavujem. Ja už mám 11 mesiacov. Áno, mal som pravdu, v škole som hovoril 11 mesiacov. 11 alebo rok alebo 11 mesiacov. Power 4. Kámo, ak ty tu vidíš nápis, že tam je get... Aha. Okay. Aha. To čo bol, že aha. Aha. Oa. Nový song. Oa. Oa. Kámo, ten song nechcem už ani počuť. Okay. Sky Golem. Sky Golem. Našiel som Sky Golems mapu. Jupi, tu som chcel aj hrať. What the? Tu som aspoň tak 5 krát. 180 ľudí. Pripoj sa na ten prvý server, tam je 100 dačo ľudí. Sky Golems. Počkaj, ja ešte mám tu PvPčko. Aha. Garden. Forest. Jungle. Easter. Forest. Forest 2. Potom sa pripoj do Forest 2. Forest 2. Forest. Ok, šípy som si nekúpil, neviem prečo. Ale tak mám srdiečko na viac 7 Golden Apple, 16 normálnych jablčok a luk s Power 4 a punch jednotkou, ale nemám do toho šípy. Kámo, ja som tu našiel nejakého typka, čo sa volá Felix Dark. Buď kopíruje Felixa, alebo to je Felix maskovaný. Ten mal dobrý meč. Ale slabý armor. Ten si kúpil levely, ale zlý armor. Ty kokos, tak toto. Začína sa pro PvP fighting. 3D PvP fighting, ty kokso. Ty kokso, mňa tu úplne mlátia.
Nie, som dole. OK, tak ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, nejaký pekný komentár. Určite sa mrknite aj na Samuelov kanál. Čo ty tu už končíš? Áno. A my sa s vami S videom lúčime. alebo normálne? My sa s vami lúčime a ahoj. Čaves.